Katolícka cirkev na Slovensku je prítomná v dvoch obradoch. Latinský obrad, rímskokatolícka cirkev a byzantský obrad, grécko-katolícka cirkev. Svoju činnosť, vzniká poslanie odvodzuje od učenia Ježiša Krista, Božieho syna, ktorý je podľa vyznania viery jednou z troch božských osôb, spolu s Bohom Otcom a Duchom Svetým. Kresťanskej tradícii predchádza tradícia židovská, v ktorej kresťania vidia predobraz cirkvy ako božieho ľudu v putujúcom Izraeli. Základné úlohy katolíckej cirkvy vychádzajú z Ježišovho poslania zvestovať svetu Evangelium, slúžiť v láske druhým, obracať sa k Bohu v Ježišovom mene ako k milovanému Otcovi pod vedením Ducha Svetého v očakávaní konečného naponenia v Božej sláve a v svetle vzkríseného Krista, baránka Božího. Veľký dôraz církev kladie na jednotu a trývalú kontinuitu, ktorá je zaručená Petrovskou službou rímskych biskupov. Viditeľnou hlavou církvy je pápež, neviditeľnou hlavou je sám Ježiš Kristus. Za dva základné pramene zjavenia, na ktoré sa vzťahuje viera Božieho ľudu, považuje církev písmo, Božie slovo obsiahnuté v Biblii, starom a novom zákone a tradíciu, pravdy viery odovzdávané ústnym podaním. Kresťanstvo sa na naše územie dostalo začiatkom 9. storočia. Pokresťančovať Slovanov začali franskí kňazi latinského obradu. Svetý Cyril a Metod v roku 863 priniesli na územie Veľkej Moravy tradíciu východných cirkví byzantského obradu, rešpektujúc západnú tradíciu, čoho dôkazom sú preložené bohoslužobné knihy byzantského, ako aj latinského obradu do staroslovienčiny. V priebehu 200 rokov získal úponú prevahu latinský obrad. Byzantský obrad sa však na Slovensku zachoval dodnes, predovšetkým na východe Slovenska. Grécko-katolícka cirkev symbolizuje spätosť Slovenska s východom. Hospkou svojich modlitieb a liturgie uvádza veriacich do blízkosti terpiaceho a vzkrieseného pána. Jednota oboch obradov v učení, sviatostiach a úrade dáva príklad možnej jednoty v rôznosti cez hranice kultúr. 73% obyvateľov Slovenskej republike sa hlási ku katolíckej cirkvi z toho 68,9% latinského a 4,1% byzantského obradu. Církev sa od samého začiatku svojej existencie usilovala o vzdelanosť v krajine a charitatívnu pomoc obyvateľstvu. Predovšetkým pri kláštoroch a pri biskupských chrámoch zakladala školy nemocnice a vychovávala duchovenstvo. Katolícka církev sa zaslúžila o kultúrne povznesenie národa, ako o tom svedčia nespočetné gotické a barokové chrámy i všetkými uznávaná baroková hudba, zachovanie tradície staroslovenských liturgií, písomníctva a podobne. Sú výrazom nepominuteľnej hodnoty, duchovnej tradície katolicizmu a pýchou nášho národa. Pre svoje kultúrne tradície a hodnoty môže byť katolícka cirkev v našej spoločnosti mostom k jej pravým koreňom a k duchovnému svetu západu a východu. Rímskokatolícka cirkev na Slovensku má dve provincie – západnú a východnú. Do západnej provincie patria arcidiecézy Bratislava a Trínava, ako aj diecézy Nitra, Žilina a Banská Bystrica. Do východnej provincie patrí arcidiece Košice a diecézy Spiš a Rožňava. Na území Slovenska vznikla v roku 2008 aj grécko-katolícka provincia. Prešovská eparchia bola povýšená na arcibiskupstvo, Košický apoštolský exarchát na eparchiu a vznikla aj nová bratislavská eparchia. Na Slovensku pôsobí aj Ordinariát ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, vznikol v roku 2003. Vo svojej pastoračnej činnosti sa stará o katolíkov oboch obradov, ktorí pracujú v ozbrojených zboroch a ozbrojených silách. V Slovenskej republike sú teda tri rímskokatolícke arcidiecézy, 5 diecéz, jedna grécko-katolícka arcidieceza a dve eparchie pre veriacich grécko-katolíkov a vojenský ordinariát. V diecézach je spolu 1482 farností. V cirkvi aktívne pôsobí 19 biskupov, 2397 diecéznych kňazov, 577 rehoľných kňazov, 18 trejvalých diakonov, 511 seminaristov. 387 diecéznych a 124 rehoľných, 722 rehoľníkov nekňazov a 2640 rehoľníčok. Podľa cirkevnej štatistiky z roku 2016. Diecéza sa delí na dekanáty a tie potom na farnosti. Eparchie na protopresbiteráty a tie na farnosti. Farára menuje príslušný biskup. Na náboženskom živote sa podielajú tiež reholné rády a kongregácie, ktoré nepodliehajú priamo biskupom. Sú riadené predstavenými, ktorí sa v niektorých prípadoch nachádzajú mimo nášho územia, pretože poslanie ich rádov má celocirkevný dosah. Najvyšším predstaveným celej cirkvi je pápež, ktorý je volený zborom kardinálov a sídli vo Vatikáne. Ako viditeľnú hlavu cirkví ju uznávajú aj zjednotené východné katolícke cirkvy, u nás grécko-katolíci. Cirkev na Slovensku má v spoločnosti čestné miesto už vyše 1100 rokov. Po niektorých misionárskych aktivitách pochádzajúcich najmä z franského územia a po príchode byzantskej misie v roku 880 pápež Jánu VIII na žiadosť kniežaťa Svetopluka, zriadil v Nitre diecézu, ktorej biskup bol sufragánom arcibiskupa Metropolitu Metoda. Pri svojom založení mala teda Nitrianska diecéza, a nemožno pochybovať, že aj územie dnešného Slovenska, na čele samotného svetého metoda, pod ktorého jurisdikciu patrila podľa výslovných údajov boli Industriae Tuae. Po jeho smejtí, roku 885, bola s najväčšou pravdepodobnosťou podriadená svetému Gorazdovi, ktorého si sám metod vybral za nástupcu. Aj keď katolícka církev na Slovensku jedno tisícročie administratívne závisela od biskupov sídliacich na území dnešného Maďarska, na slovenskom území bol biskup iba v Nitre, na mnohých biskupských stolcoch v Uhorsku pôsobili biskupy pochádzajúci z nášho územia. Ostrihomskému arcibiskupstvu patrilo územie západného a stredného Slovenska až po Spiš a Gemer vrátane. Východné Slovensko patrilo k biskupstvu v Eger. Tento stav cirkevnej jurisdikcie na slovenskom území trýval skoro bez zmeny do druhej polovice 18. storočia. V roku 1776 pápež Pius VI na žiadosť Márie Terézie zriadil tri nové biskupstvá na území Slovenska, Banskobistrické, Spišské, Rožňavské. Zároveň sa upravili hranice Nitrianského biskupstva. Košice sa stali biskupstvom v roku 1804. Pápež Pavol VI na koniec roka 1977 zriadil slovenskú cirkevnú provinciu, a povýšil Trenavskú apoštolskú administratúru na stupeň diecézy a zároveň ju vyzdvihol na hodnosť metropolitného sídla. Ako sufragáne diecézy mu podriadil diecézu Banskobystrickú, Košickú, Nitrianskú, Rožňavskú a Spišskú. V roku 1995 pápež Ján Pavol II zriadil na Slovensku novú cirkevnú provinciu so sídlom v Košiciach. Benedikt XVI. dekrétom v roku 2008 rozhodol o reorganizácii diecéz latinského obradu na území Slovenska. V rámci tejto reorganizácie bola zriadená nová bratislavská arcidieceza, ktorej farnosti boli dovtedy súčasťou Bratislavskotznavskej arcidiecézy, Sufragáne diecézy západnej cirkevnej provincie Slovenska, Trenavská arcidiecéza, Nitrianská diecéza, Banskobistrická diecéza, Žilinská diecéza. Prešovské grécko-katolícke biskupstvo vzniklo v roku 1818 vyčlenením z Mukačevského biskupstva. Stalo sa tak potom, čo sa v roku 1646 v Užhorode začal proces, ktorým postupne došlo k zjednoteniu východných kresťanov, prevažne Rusínov, ale aj časti Slovákov, Srbov a Maďarov, žijúcich v 13. stoliciach severovýchodného Uhorska s katolíckou cirkvou Grécko-katolíci. V roku 1997 vznikol grécko-katolícky apoštolský exarchát vyčlenením z Prešovskej eparchie. Počas komunistického režimu od roku 1948 bola cirkev na Slovensku neustále prenasledovaná a systematicky ničená, boli zrušené semináre, zredukované vydavateľstvá a časopisy, biskupy internovaní vo väzniciach, zlikvidované kláštory, pred súdy vláčení lajci i kňazi, všade neistota a strach. Bolo to však obdobie vnútorného posilnenia cirkvy, obdobie posilnenia viery v Boha a vernosti pápežovi. Situácia po novembri 1989 v mnohom upravila vzťah cirkvy a štátu. Medzi prvé pozitívne javy patrí vymenovanie biskupov pre diecézy. Pastoračná činnosť ako aj materiálne podmienky sa stabilizovali. V roku 2000 bola podpísaná základná zmluva medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou, ktorá upravuje vzájomné vzťahy a na medzinárodnej úrovni potvrdzuje vytvorenie základných podmienok pre slobodné pôsobenie katolíckej cirkvy na Slovensku.